Viete, začať podnikať, to je vlastne ako vydať sa na nejakú veľkú, dobrodružnú cestu. Má to svoju mapu, jasné, že aj svoje výzvy, ale aj tie sladké odmeny. Takže poďme si teraz spoločne prejsť tými kľúčovými fázami. Od tej úplne prvej myšlienky až po stratégiu, ktorá má zabezpečiť dlhodobý úspech. No, poďme rovno na to. Podnikanie je ako horská dráha. Vzostupy, pády a niekedy aj náhle zastavenia. No a toto podľa mňa vystihuje úplne dokonale. Hneď na začiatku je proste dôležité prijať fakt, že to nebude len o vzrušenia a úspechoch. Že prídu aj tie nečakané pády. A byť pripravený na obe strany tejto mince, no to je asi ten úplne prvý krok, ako túto celú jazdu vôbec zvládnuť. Tak, ideme na prvú časť. Iskra. Nájdenie svojho prečo. V podstate prechod od strachu k seberealizácii. Viete, všetko to začína jednou úplne zásadnou otázkou. Ešte predtým, než vôbec začneme riešiť nejaké financie, marketing alebo právne formy, je nutné pochopiť tú najhlbšiu, tú osobnú motiváciu. Pretože presne toto je základ, na ktorom to celé bude stáť. A tu je tá otázka. Prečo to vlastne robiť? Skúsme sa nad tým naozaj na chvíľu zamyslieť. Ak prvá odpoveď, ktorá komukoľvek napadne je pre peniaze, tak je treba hľadať hĺbšie. Oveľa hĺbšie. Pretože, viete, peniaze sú len výsledok. Nie sú ten hnací motor, ktorý vás udrží v chode, keď sa veci začnú kaziť. A verte mi, oni sa začnú kaziť. A presne tu vidíme tie skutočné, tie pravé prečo. Väčšia sloboda, nezávislosť, sebarealizácia, alebo napríklad viac času pre rodinu, zachovanie nejakého miestneho remesla, či dokonca ochrana životného prostredia. Toto sú tie motívy, ktoré človeka podržia, keď prídu ťažké časy. Vedomie, že tá práca má nejaký zmysel, to je oveľa silnejšia motivácia, než akýkoľvek finančný cieľ. Dobre, takže keď už je jasné to prečo, dá sa to pretaviť do konkrétneho nápadu. A na to slúžia to 3 základné kroky. Prvý krok – vášeň. Čiže čo ma baví, čo robím rád, pretože úprimne len to, čo sa robí s radosťou, sa dá robiť dlhodobo a fakt dobre. Potom druhý krok, trh. To je taká skúška reality. Zaplatia za tú moju vášeň aj ľudia a nakoniec ten tretí, asi najkľúčovejší krok, unikátnosť. Prečo by to mali kúpiť práve odo mňa? Ak máme odpovede na toto všetko, máme v rukách základ podnikateľského zámeru. Fajne. Na prečo sme si odpovedali? Teraz sa presúvame k tomu dôležitému ako. Druhá časť. Plán, teda forma a stratégia. Lebo tu ide o budovanie pevných základov. Táto fáza je o tých naozaj kritických rozhodnutiach, ktoré dajú celému podnikaniu štruktúru a smer. Je to presne ako stavať dom. Základy musia byť absolútne pevné, aby uniesli celú tú stavbu. A jedno z prvých a asi najdôležitejších rozhodnutí na Slovensku je voľba právnej formy. Živnosť alebo eseročka. Ten najväčší rozdiel je v miere rizika. Pri živnosti sa ručí celým osobným majetkom, všetkým. Zatiaľ čo pri eseročke je to riziko obmedzené. Ale, a to je dôležité, ako hneď uvidíme na ďalšom slajde, toto rozhodnutie dramaticky ovplyvní aj financie a celú tú administratívu okolo. No a tuto máme čierne na bielom, čísla pre rok 2025. A čo je na tom naozaj zaujímavé, sú tie obrovské rozdiely. Pozrite sa na to. Živnostník platí zdravotné odvody v podstate vždy, kdežto pri eseročke je to len v prípade, že si vypláca nejakú odmenu. Na druhej strane eseročka musí počítať so 7% daňou z dividend a od roku 2025 pozor aj s minimálnou daňou, dokonca aj keď je v strate. Takže táto voľba naozaj zásadne ovplyvní, koľko peňazí na konci mesiaca reálne ostane vo vrecku. Dobre. Forma podnikania je jedna vec, ale neuž je akákoľvek, je potrebná stratégia. A na to je tento model 5P marketingu úplne skvelý kontrolný zoznam. Lebo, viete, nestačí mať len super produkt za dobrú cenu. Treba presne vedieť, kde a komu sa bude predávať, kto pri tom pomôže a hlavne, ako sa o tom ľudia dozvedia. Ak sú odpovede na všetkých týchto 5 bodov, tak už je na stole celkom solidný základ marketingového plánu. Tak, tretia časť. Realita. Prekonávanie 10 bežných pascí. Teória je jedna vec, no realita, tá často prinesie úplne nečakané výzvy. Takže teraz sa poďme pozrieť na tie najčastejšie pasce, do ktorých začínajúci podnikatelia pádajú. Ale skúsme ich nevnímať ako nejaké zlyhania, ale skôr ako praktické lekcie, z ktorých sa dá naozaj veľa naučiť. A tu je pravdepodobne tá úplne najčastejšia finančná chyba.
prílišný optimizmus. Vždy, ale naozaj vždy sa objavia nejaké náklady, s ktorými sa jednoducho nepočítalo. Od cien materiálu až po nejaký nečakaný marketing. A toto jednoduché pravidlo, zobrať počiatočný rozpočet a vynásobiť ho 2, môže zachrániť pred obrovskými problémami. Rezervy sú proste kľúčové. Stačí spraviť Facebook stránku a zákazníci prídu sami. No, tak toto je ďalší obrovský mýtus, tentokrát z marketingu. Realita je bohužiaľ taká, že marketing je veda. Vyžaduje si cielenú stratégiu, nejakú analýzu a hlavne systematickú prácu. Úspech naozaj nepríde len tak, sám od seba. A poďme na ďalšie bežné pasce. Napríklad snaha robiť všetko sám, od účtovníctva až po upratovanie. To vedie len a len k vyčerpaniu. Potom podceňovanie konkurencie, to je extrémne nebezpečné. Alebo nepochopenie potrieb zákazníkov. A ten príbeh o firme s ručne vyrábanými sviečkami, ten je dokonalý. Prijali toľko objednávok, že ich jednoducho nedokázali splniť. To je ukážka toho, ako aj úspech môže byť zradný, ak nie je udržateľný. Rast musí byť plánovaný, inak sa to zrúti. A toto priamo nadväzuje na ten bod o vyhorení. Oddych nie je luxus, je to investícia do budúcnosti. Tá kultúra neustálej práce, to je proste jednosmerka k vyhoreniu. Treba začať vnímať oddych nie ako stratu času, ale ako strategickú investíciu do vlastnej energie, kreativity a hlavne zdravia. Pre dlhodobý úspech je to absolútne nevyhnutné. A dostávame sa k poslednej 4. časti. Hra na dlhé trate, motivácia a agilita. Lebo podnikanie to naozaj nie je šprint, je to maratón. A táto časť sa zameriava presne na to, ako si udržať tempo a flexibilitu v dlhodobom horizonte. Všetko je to o psychickej odolnosti a strategickej prispôsobivosti. Udržať si motiváciu je úplne kľúčové. A tieto 4 praktické kroky môžu naozaj pomôcť. Po prvé, stanoviť si jasné ciele, aby bolo jasné, kam sa ide. Po druhé, vytvoriť si plán, rozbiť tie veľké ciele na malé denné a týždenné úlohy. To robí celý proces oveľa zvládnutejším. Po tretie, oslavovať úspechy, aj tie malé. A nakoniec, zamerať sa na silné stránky a delegovať tie úlohy, ktoré človeka len oberajú o energiu. To je to palivo, ktoré vás udrží v pohybe. Niekedy však úprimne nestačí len vytrvať. Trh sa neustále mení a je potrebné sa prispôsobiť. A presne tu prichádza na rad koncept tzv. Pivotu. A čo je naozaj dôležité pochopiť? Pivot to nie je nejaká chaotická panika alebo priznanie si chyby. Je to disciplinovaná, premyslená zmena stratégie, ktorá je podložená dátami a dôkazmi. Pritom tá základná pôvodná vízia ostáva rovnaká. A toto nám krásne ukazuje, ako taký pivot môže vyzerať v praxi. Vôbec to nemusí znamenať, že sa všetko zahodí a začne odznova. Vôbec nie. Môže ísť napríklad o zmenu cieľovej skupiny, pretože tá pôvodná skrátka nereaguje. Alebo o tzv. Zoom-in, kedy sa celý produkt zúži len na tú jednu funkciu, ktorú zákazníci milujú. Alebo sa proste zmení spôsob, akým firma zarába peniaze. Každá takáto zmena je vlastne nástrojom pre ďalší rast. Takže ten kľúčový odkaz je asi takýto. Pivot premieňa neistotu na poznanie a to poznanie potom na konkurenčnú výhodu. Nie je to priznanie zlyhania, je to aktívny, inteligentný proces učenia sa. Každý jeden experiment, aj ten neúspešný, prináša neuveriteľne cenné poznatky o trhu. A presne tie môžu dať tú rozhodujúcu výhodu. Nakoniec sa nepočítá, koľkokrát ste padli, ale koľkokrát ste vstali. A tento výrok nás vlastne vracia na úplný začiatok k tej horskej dráhe. Cesta podnikateľa je proste plná pádov, to je fakt. Ale to skutočné meradlo úspechu nie je snaha tým pádom sa vyhnúť. To sa nedá. Je to o tej schopnosti za každým, ale naozaj za každým sa znova postaviť, poučiť sa a ísť ďalej. Práve toto je tá pravá esencia podnikania. A tak na úplný záver tu ostáva táto otázka. Ste pripravení vstať viackrát, než koľkokrát padnete? Všimnite si, táto otázka sa nepýta na podnikateľský plán, ani na rozpočet. Pýta sa na vnútornú odolnosť, pretože práve tá nakoniec rozhodne o tom, či sa táto cesta podnikateľa úspešne dokončí.